Prečítaš si bytový textil. Emy. Všetko. Obliečky, plachty, vankúše, periny. No, áno, to budem si raz kupovať, ale neviem kde a kedy. A dlho, hej. My máme tú pobočku v obchodnom centre Max v Poprade a tam nás nájdete. Aj na e-shope. Môžete mi to tu napísať? Áno, jasné, napíšem. Však ti teraz hovorila, že v Maxe. Ale kde v Maxe? Tu v Poprade. Chcem sa opýtať, ako často nakupujete bytový textil? Raz za uhorský rok. Vám podarujeme takéto detské prádlo, nech sa páči. No fakt? Áno. Tak ďakujem krásne. Nemáte za čo. Paráda. Majte pekný deň. Dovidenia. Preferujete skôr bavlnu alebo syntetiku? Áno, bavlnu. Tak poznáte obchodné centrum Max tu v Poprade? Tak máme tam predajňu My Emy a môžete tam nakúpiť si bytový textil. A myslím, že aj mama tam chodí. Áno, tak super. A dneska vám podarujeme obliečky. Nech sa páči. Majte sa, dovidenia. Chcem sa zapýtať, ako často nakupujete bytový textil? Nie, často, tam ešte mamka na starosti. Už sme mali dneska niekoho, kto to isté povedal. A preferujete skôr bavlnu alebo syntetiku? Bavlnu. Bavlnu, to ja dneska vám podarujeme obliečky. Len tak? Áno, len tak. Vážne? Áno. Včera som prezliekala periny, budem dneska znova. Majte sa, pekný deň. V dnešnej ankety sa nám zvýšili tieto detské obliečky. Do komentára napíšte, kde nás chcete vidieť na budúce a my vás s nimi obdaríme vo vašom meste. Majte sa!